Ahoj ľudia, v dnešnom videu by som vám chcel ukázať, ako získať na Steame všetky achievementy na určitých hrách, ale my sa zameriame na Team Fortress a ako mnohí viete, tak za achievementy dostávate zbrane, ale ktoré bohužiaľ sa nedajú vymeniť. A ja sa chcem ešte v prvom rade ospravedlniť za zvuk, za to, že to tak šumí a za iné veci, ktoré budú nedostatočné v tomto videu, pretože robím prvé video ako tak, tak ideme k veci. Zapneme si internet, túto stránku vám dám do popisku. Keď nemáte tento program, dáte takto. Dáte install Microsoft Team Framework, čož už máte podľa mňa, pretože väčšina, ako keby sme si zobrali 10% z 90 ľudí to nemá, ale určite to máte. Tak a potom, keď to máte, dáte do One Steam Achievement Manager 6.3. Ja to nebudem stiahovať, ja to už mám. Tak a ukážem vám, ako a čo s týmto programom ďalej robiť. Takže otvoríme si takto. A my to vlastne, ja si to budem musieť stiahnuť, teraz mi to došlo, takže stiahnem si to. Kliknite aj read to learn and still want to do want. Možno sa to bude, stiahlo sa to byť, na počudovanie. No makej, prepáčte, že to neprestrihávam, ale je to fakt rýchle, ako vidíte. Kliknite na toto, vidíte, že už to mám. Kliknite. Máte tu Some Game Exe. Počkáte. A áno, mimochodom, kto by chcel vymeniť akože kredity na Steame za postavu Metin 2 Syndicate, level 70, čo? 70, 87, 81, 63 a 37 a ešte Ninja Dockery, to je na inom konte, s vecami peknými a tá 87 a tí nemajú na sebe veci. Kto by chcel vymeniť, do popisku dám takisto Skype. No, dali sme to Some Game a teraz klikneme dvojklikom na Team Fortress. Dáme tú odomknutú zámku a Store. A všetky achievementy dostaneme a po sekundách dostaneme aj veci. Ale ja už to mám, takže mne by to nefungovalo, takže toto zarobím a prestúpime k druhému spôsobu. Ten druhý spôsob je na tej báze, keď sa nám lepší je ten achievement, ale nemôžete potom tie veci akože tradovať, čo naštve. Tak ja si nájdem jeden súbor, čo tu mám tam taký ten, počkajte, tak. Preto sa takisto spravedlňujem. Nova, áno. Počkáme si a tam je takýto kód. Tento si dám ho takisto do popisku. A dáte si Steam, máte hru Team Fortress, môžete si ma pridať na Steame, TNT Victorious a dáte Team Fortress, vlastnosti, dáte nastaviť možnosť spustení, Ctrl-V, OK, zavžiť, po česky. Dáte normálne, že hrať. A načíta vám tu takúto čiernu konzolu a necháte to treba až cez večer zapnuté a ono vám to proste bude nahadzovať itemy. Ale pozor, keď už to necháte, keď už to necháte a chcete už potom si zapnúť TF-ko, musíte prísť a toto musíte všetko vymazať, OK, a zavrieť. A odporúčam, ako som už povedal,
cez večer tento spôsob robiť, vy budete spať a interny sa vám budú pripočítavať. Takže už sme sa priblížili ku koncu, ja vám chcem iba už poďakovať za to, že ste si to pozreli, toto video, a čau. A ešte raz sa ospravedlňujem za tú kvalitu zvuku a celkovo, takže ahoj.